Čo sa týka toho, že máte tú kožu na tvári, vy, ktorý váš minister vnútra, pán Mikulec, kúpil napriamo vrtuľník za 13 miliónov eur, napriek tomu, že mu to zakázalo UVO, napriek tomu, že v tejto veci koná súd, a vy tu idete hovoriť o akýchsi kradnutiach. Vy, ktorí ste na celoplošnom testovaní rozkradli 1 miliardu. Kto ich rozkradol? Vy, váš predseda Igor Matovič, ktorý osobne nahral firme v Trnavskej maličkej 50 miliónov eur. Vy, ktorý váš dvorný asistent, pán Miškovič, zarobil dvorný advokát. Koho? Dvorný advokát vášho hnutia. Ale. Zarobil na štátu milióny eur. Tak vy ešte idete hovoriť niečo o korupcii a o kradnutí. Samozrejme, podali sme na pána Miškoviča trestné oznámenie. Ako to dopadlo? Pán Šipoš, aby sme to zhrnuli. No, ja som osobne podal trestné oznámenie vo veci vrtuľníka, kde už NAKA začala trestné konanie vo veci na pána Mikulca, 13 miliónov eur lúb. Ja osobne som podal trestné oznámenie za nákup testov, ktoré ste kupovali, a za 20 000 mŕtvych, ktorých máte na zodpovednosti vy. V tejto veci rovnako generálna prokuratúra koná. Budem rád, ak sa na to pozrieme ako ďalej. Ja som rovnako podal trestné oznámenie aj na pána Miškoviča, že ste mu napriamo zadali zmluvy na všetkých rezortoch, kde ste pôsobili. Výborné. Celkovo to boli zákazky napriamo za 1,2 milióna eur. Super. A ešte raz, ak máte tú kožu na tvári hovoriť vy o korupčnom, protikorupčnom hnutí, tak vám ešte raz opakujem. Vaši dvaja nominanti, pán Vlčan a pán Budaj, si priamo vo vláde prihrali zákazku za 1,4 milióna eur, na základe ktorej táto v úvodzovkách protikorupčná vláda padla.